Takže sa ťa opýtam, prečo máš rada Institút Estederm? Institút Estederm mám rada pre ľudí, ktorí pracujú v Institút Estederm, preto akým spôsobom pracujú s nami ako s kozmetičkami. No a samozrejme to, čo je veľmi podstatné pre prípravky, ako vlastne fungujú na koži, aký majú vlastne prístup ku koži a čo všetko s nimi dokážeme urobiť. Ako by si opísala Estederm svojmu najlepšiemu priateľovi alebo priateľke? Estederm je ucelený koncept s premyslenými postupnými krokmi, ako sa postaviť k tomu, aby koža fungovala správne, aby fungovala dobre a aby bola v dobrej kondícii. Čo zmenil Estederm v tvojom živote? Estederm mi pomohol sa veľmi posunúť v mojej prevádzke, v mojom obchode. Darí sa mi ďaleko lepšie, jednak v tom, že teda mám spokojnejších zákazníkov, pretože im ponúkam nejaký ucelený koncept, a v druhej teda nie v menej podstatnej rade je, že sa mi aj ďaleko darí lepšie, že mám lepší obrat. Ktorý je tvoj najobľúbenejší Estedermový produkt, tvoj favorit? Môj favorit je celulárne sérum a Hydra krém. Ďakujem.